V dnešnom interviu sme si zavolali Vierku Bučkovú z Quinty. Ahoj Vierka, vítam ťa tu. Takže my sme si pre teba pripravili nejaké otázky, takže prvá otázka. Je tu veľký rozdiel z malého gavu prísť sem na veľký gav? Tak akože úplne veľký rozdiel to nie je. Sú tam také drobnejšie, napríklad nemusíme sa v kuse prezúvať, aby sme išli do jedálne, alebo nemusíme až tak čakať na všetkých, aby sme mohli ísť do jedálne, samozrejme ten bufet. Ale to sme mali pár mesiacov aj na malom gave. A hlavne ten prístup učiteľov voči nám sa trošku zmenil, aj keď stále nás berú tak akože z malého gavu, takže nie je to úplne až tak veľmi. Ale myslím si, že to, že tu máme svojich rovesníkov, teda ďalšie 4 prvácké triedy, takže sa už nebavíme len tak ako trieda, ale už sa rozprávame aj s inými spolužiakmi. Dobre, takže ďalšia otázka. Učí vás tí istí učiteľia, ktorí vás učili? Tak niektorí nám zostali, nie všetci, napríklad naša pani profesorka triedna Korpová, tá nám zostala aj z minulého roka, aj keď nebola vtedy naša triedna, ale väčšina by sa malo zmeniť pri prechode z malého gavu na veľký, takže väčšina sa zmenila. Myslíš si, že je výhoda, že vy sa poznáte už 4 roky oproti ostatným prváckým triedám? Tak určite v nejakých veciach to výhoda je. Napríklad sme sa vedeli podľa mňa lepšie zorganizovať pri tom, ako sme nacvičovali na matrikulácie, hej. A vedeli sme, už sa poznáme, že kto aký je, takže už ten kolektív už je oťukaný za tie 4 roky. A myslím si, že sme z toho prežili ako dosť, takže už neviem, je to výhoda podľa mňa aj ako, že spolu viac spolupracujeme ako teraz prvácké triedy, ale zase sa vieme aj viacej pohádať, lebo už si vieme navzájom na seba viacej dovoliť. Dobre, ďakujem pekne za interview. Peace. Takže v dnešnom interview sme si zavolali Sama Adama z prvej C. Ahoj Samo. Čau. Takže pripravili sme si pre teba nejaké otázky. Takže prvá otázka, je to také, ako si to čakal? Tak, jasné, na novej škole sa mi veľmi páči a vlastne pomaly si už zvykám na tie podmienky nové a prostredie celkovo. Takže vlastne, áno, splnilo moje očakávania. Dobre, takže ďalšia otázka, ako si zapadol do kolektívu? Do kolektívu som zapadol pomerne ľahko, lebo spolužiaci sú príjemní, ochotní pomôcť a no, tak, možno. A poznal si tu niekoho už predtým? No jasne, chodí mi sem brat, je teraz tretiak, takže vlastne on mi všetko poukazoval a už som tu mal predchodcu. Čo je najväčší rozdiel medzi základnou školou a gymnáziom? Tak najväčší rozdiel je určite množstvo učenia a vlastne celkovo, to treba sa lepšie rozplánovať ten čas na učenie. V čom si myslíš, že je vaša trieda dobrá? Tak naša trieda je, my tam máme veľkých multitalentov, takže vlastne v spolupráci a vo vytváraní dobrej atmosféry určite. A prečo si sa rozhodol ísť práve na GAV? Tak GAV ponúka kvalitné vzdelanie a široké spektrum možností do ďalšieho rozvoja. A tiež má dobrú povesť medzi rodičmi a študentmi. Ďakujem pekne, Samo, že si tu prišiel. Ďakujem.